Jozef Tiso, kňaz, politik, prvý slovenský prezident. Jeho život poznamenali tragické udalosti európskeho vývoja. Jozef Tiso sa narodil 13. októbra 1887 v Byči v roľnícko-remeselníckej rodine. Navštevoval nižšie gymnázium v Žiline a seminár v Nitre. Teologické štúdia absolvoval na Pázmáneu vo Viedni. Krátko po kňazskej vysviacke roku 1910 obhájil aj doktorát. Od roku 1915 pôsobí v Nitre ako profesor teológie a biskupský tajomník. Za prevratu roku 1918 vstupuje do radov Slovenskej ľudovej strany, ktorá začína boj o autonómiu Slovenska. Roku 1927 sa stáva ministrom zdravotníctva. Po smrti Andreja Hlinku v auguste 1938 je Jozef Tiso rozhodujúcim činiteľom na Slovensku. Stáva sa predsedom autonómnej vlády a napokon aj Hlinkovej Slovenskej ľudovej strany. Kľúčovú úlohu zohral v rušných marcových dňoch 1939. 14. marca na pôde snemu referuje o návšteve u Hitlera. Následne poslanci odhlasovali vznik samostatného štátu. V októbri 1939 ho jednohlasne zvolili za prezidenta Slovenskej republiky. Prisahám na Boha všemohúceho a vševedúceho, že ako prezident Slovenskej republiky budem verným strážcom ústavy a zákonov, že budem mať vždy pred očami právne a hmotné povznesenie ľudu a povediem štát tak, aby sa v ňom uplatňoval duch kresťanskej lásky a spravodlivosti. Tak mi Pán Boh pomáha. Ako prezident a predseda jedinej politickej reprezentácie Slovákov sa koncentruje najmä na sociálne pozdvihnutie širokých vrstiev obyvateľstva a zároveň na prehlbenie kresťanských a národných tradícií. V tomto smere dosiahlo Slovensko veľké úspechy. Viaceré negatívne tendencie vyplývajúce z vtedajších európskych pomerov sa udomácnili aj na Slovensku. A zdá najhorším javom bola perzekúcia Židov spájaná s tzv. Riešením židovskej otázky. Tisovi však nemožno uprieť snahu o postupné obmedzovanie vplyvu radikálov. Popri udržiavaní korektných vzťahov s Hitlerom nepoľavoval v úsilí o zachovanie najväčšej možnej suverenity Slovenska. Napriek zložitým politickým úlohám nezanedbával ani poslanie kňaza. Na sklonku vojny sa uchýlil do bavorského kláštora v Altötingu, kde bol zatknutý Američanmi a internovaný v zajateckom tábore. Napokon ho v putách letecky transportovali do Bratislavy. Tu bol postavený pred Národný súd. O treste smrti pre Tisa bolo už vopred rozhodnuté. Prezident Beneš aj predseda Národného súdu Igor Daxner sa dávno pred procesom vyjadrili, že Tiso musí visieť. 18. apríla 1947 o 5. hodine ráno bol Jozef Tiso popravený.